Aha, to je Tevat Pandora, áno, my to voláme tak po hebrejsky. Je to jedným slovom Made in Čechoslovakaj. Rozkopa zahoď sa to hovorí. Pán Turčan. Ideme na to? Ja by som to nie tak, ja by som to takto. Tu, v strede, nie? Jedenkrát stačí len. No. Ja vám budem držať a vy budete píliť. Nie, ja neviem, ja som ľavák, ja musím opačne. Dobre, prosím. Pomáličky, oceľ sa píle pomáličky. Nech sa páči. No, chcem mať prvenstvo. Nie, Rabi, ešte je to kúsok. Vydržte. Tak ja vydržím. No tak ste to spravili. Rabi, šalom, idem ja. Dobre. Bolo to pred 13 rokmi. Tento kameň, ja neviem jak, ale som ho zdvihol. Tento kameň, ja som ho zdvihol. Mal som tu také zvláštne sily, že som prvýkrát prišiel na hrob môjho starého otca. A ja neviem, skáľ som zobral tie sily, ale som sa oprel o tento kameň, som ho zdvihol a som ho dal na miesto. כן. אז שבת שלום. שבת שלום להתראות. No, to ste mali manželka. Má starosť o mňa, že či nepreprasujem sa. Sú takí, čo neprichádzajú do synagógy. Samozrejme sú aj takí, čo odmietajú. A hovoria, my sme Židia v srdci. My cítime. Treba aj robiť, nie len cítiť v srdci. Ja pochybujem, či ich deti budú Židia. Prosím. Nič, Kto nedodržiava tradíciu, ten sa celkom jednoducho asimiluje. Keby mi niekto povedal pred 10 rokmi, že ja sa stanem rabinom v Košiciach, tak by som mu celkom iste povedal, zoberte si jedného dobrého psychiatra, aby vás vyliečil, lebo to je nezmysel, to nemôže byť. Ale fakt je, že sa to stalo. Môj starý otec, Leopold Steiner, prišiel do Zlatých Moraviec okolo roku 1890. Môj otec vo dvore si založil svoju dielňu na plachty. Nazval ju Prvá slovenská plachtárňa. Otec chodil na začiatku s motorkou po dedinách, zbieral objednávky na plachty, až jeden pekný deň ho našli v jarku, bol ranený a po tejto nehode stará mama, ona rozhodla, že Belinko bude cestovať na aute a nie na motorbicykli.
Ja viem, že moja mama nemala ľahkú úlohu pri mojom otcovi. On niekedy stváral také veci, že bolo treba veľa tolerancie, aby sa to dalo stráviť. Prichádzajú tie čierne roky. Určití ľudia si dovolujú povedať smrdlavý Žid, alebo Žid smrad kolovrat, kolovrat sa krúti, Židák hovno múti. Otec nebol bežný Žid, že keď dostal facku, tak utiekol. On chodil s hlavou hore, napriek tomu, že bol Žid. V apríli 1942 arizovali obchod starého otca, aj dielňu môjho otca. Ale ešte predtým prišiel tam jeden voják s bajonetom a celkom jednoducho si sadol na pult. Dovolil si povedať: Židáčik, tento obchod bude môj a ty budeš stadeto odpravený. Otec chytil ho za krágel a vyhodil ho z obchodu. Hodil mu ten bajonet, povedal mu, aby som ťa ešte raz tu nevidel. To bola v tej dobe veľká odvaha, lebo Zlaté Moravce bolo ovládané hlinkovou kartou a tuto jeden Žid, ktorý má byť utlačený, opováži sa brániť. No, šikovne. Dobrý deň, prajem. Nehajte to, ja to zvihnem. Mne sa dobre zohýna. To je dobré. Ja sa vystrieť nemôžem. To nie je dobré. Ďakujem pekne. Tak. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Pán Figuš, vy viete, že každý piatok máme taký kruh učenia. Myslím, že by sme potrebovali takého oponenta, jak ste vy. Žiaľ, ja vám musím záporne odpovedať. Áno. Môj zdravotný stav nie je už taký, že by som sa aj vekové, aj zapájal ešte do nejakých... Ja už len pasívne vnímam veci. Ja chcem mať už od všetkého pokoj. Otec, keď mu jeho priateľ, nežid, povedal: Belinko, ty si na zozname, ako keby bol pripravený na to, lebo bez váhania sa dohodol, že ešte tú noc prejdeme cez hranice do Maďarska. Sme počuli v rádie, že sme hľadaní. Oni nás volali zločinci, ktorí utiekli pred zákonom. Nenehali sa zabiť, neišli do vagónu, ale sa opovážili ujsť. Už ako 6-ročný som bol hľadaný políciou ako zločinec. Ja som hovorila dobre nemecky z domu. A myslela som si, že najlepšie, keď sa schovám, bude, keď sa prihlásim ako Volksdeutsche, ako Nemka. A bola som v Hitlerjugend. Som povedala, že najlepšie bude sa skovať medzi nimi. Keď budem chodiť s krížom na ruke, tak mňa nikto nezastaví. Ja som žila ako kresťanka, chodila som v nedeľu do kostola a ja som vedela, že Boh je všade. A to je aj môj Boh.
mali vlastne túto na Telekyter 5 taký úkryt. Tam bola vždycky trma vrma, tí ľudia tam kupovali, predávali a my sme vlastne žili v tom byte a tuto v tomto dvore. Pre nás znamenalo Telekyter 5 első emelet 7. To bola taká kotva života. Mali sme určitú istotu, že tu sa dá žiť, pokiaľ nás neodhalia. Nepamätám si tvár, ale pamätám si bradu toho Žida, ktorý bol poslaný našim otcom, aby nás vyučoval čítať hebrejsky. Nevedeli sme, či zajtra budeme žiť, ale otec sa staral o to, aby jeho synovia vedeli čítať hebrejsky. Lebo on veril vlastne, že my prežijeme. Že teraz sme prenasledovaní. To je len taká epizóda, ktorá odíde. My prežijeme. Stav v Maďarsku sa zmenil zo dňa na deň. Začali transportovať maďarských Židov. Bola veľká otázka pred mojím otcom, čo robiť. Či prejsť, alebo sa eventuálne podať, zdvihnúť ruky. Jak to moja mama hovorila, je mi už dosť. Ja som ustatá. Ja preferujem ísť tam, kde idú všetci. A otec povedal, nie. My ideme, chytíme si aj žiletku alebo britvu, lebo nemáme inú cestu. זהר. ילדים, שקט, שקט. אתם רואים את הבית הזה? והבית הזה היה שייך לאדם בשם יאן מוזולק, והסבים שלכם הסתתרו בתוך הבית הזה. אתם יודעים מה זה קיר כפול? תתארו לעצמכם שיש פה קיר ועוד קיר, ובין שתי הקירות האלה אנחנו היינו שמה. שמואל, יוסי זה אני, היה לי אח שקראו לו מוישה, ובצד השני ברפת כאן, ושם הייתה משפחת פוגל. V tomto bunkri sme boli 9. Tu bola taká pričňa a na tejto prične ležal tuto môj otec a tuto strýko Filip. A dole boli 2 matky a 5 detí. Nemci tušili, že tuto sa niekde skrývajú alebo partizáni, alebo Židia. Mockrát, veľmi mockrát to bolo. Ticho, bola kto príde, ticho, bola kto je hore. Lebo nikto nevedie, že my sme tam. Nikto. Len Mozolák.
mali tam psa, volal sa Guráš. A keď Nemci prešli, tak on štekal celkom iným tónom, tak ujúkal. Už sme vedeli, že vlačo není v poriadku. Nemci a gardisti robili prehliadky a búchali do stieň. Nerozumiem dodnes, jak sa to mohlo stať, že oni nás nenašli. Malinký Robilko kašľal a jeho matka vzala podušku a zakryla mu tvár. A moja mama hovorí, čo robíš, ako ho zadusíš? Hovorí, ešte mám jedno dieťa, aby žilo. A moja mama strčila ruku a spravila mu taký tunel na vzduch, aby sa nezadusil. Byť v takej dieri, devať ľudia a stále sa báť, že príde volačo, to bola hrozná vec. Moji rodičia boli, neviem, asi boli urobení z kameňa, neviem. I was in an age where I don't think that people really know exactly what is happening around them, especially if the adult people, like my parents, they do not give any sign of real fear of what is really going to happen. Otec sa rozhodol poprosiť pána Jana Mozoláka, aby mu dal sekeru. On bol rozhodnutý, že kto dá dnu hlavu prvý, on mu ju odsekne. Bol rozhodnutý sa brániť. On vedel, že sme odsúdení na smrť. Keby boli nás našli, to bolo isté, boli by nás postrieľali ako psi. Ja som mala pocit ako divej zvery. A všetci okolo mňa boli lovci a lovili. To bolo cez deň. Boli sme v Mozoláka hore. A naraz hovorili, že v lese idú vojáci nemeckí. Aby sme čakali, kým prejdú. Tak naraz hovorili, že prešli, môžeme utekať do bunkera. To viem, to som videl. My sme utekali a oni nás videli. A naraz sme sa stratili. Tak kde sme? Tak prišli k domu. Mali sme maličké okno v tom bunkeri. Sme videli, jak Nemci zebrali toho Mozoláka a s puškou, že kde sú tí ľudia, čo tu boli. Nezradil nás. Neviem, jak mi čas utiekol a neviem, o čom som premýšľala. Mala som strach. Chcela som premýšľať vždy na tom, čo bude po vojne, ale bolo to tak, ako keby som videla jednu čiernu jamu. To je po vojne. V januári 1945 sa nám minuli peniaze. Nemali sme s čím platiť. Otec chcel ísť do Moraviec. Mama povedala mu, teba každý pozná. Dajú ti dole gate a zastrelia ťa. Tak otec sa nehal presvedčiť, mama sa vydala na cestu do Zlatých Moraviec. Zaklope na dvere a suseda hovorí, nepotrebujem nič a zavre dvere. Mama dala čipec dole a zaklopala ešte raz. Ale ona tam spomínala nejakých svätých. Veď nám povedali, že sa nevrátite nikdy.
som tu, deti sú hladné, dala som vám šperky pred 3 rokmi, prosím vás, dajte mi ich. Dostala tie šperky a vlastne s týmito šperkami, ktoré sa predali, sme vyžili až do 7. apríla 1945, keď sme boli oslobodení. My sme sa vrátili do Piešťan. Aha, fúgelky, aké tlsté. My sme boli napuchnutí. Keď sme vyšli z bunkeru od slnka, my sme napuchli. A vy ešte žijete? Hovorili, že škoda, že nás všetkých nezabili. To hovor. Väčšinou, nie všetci. Boli ľudia, ktorí boli prekvapení, že sa sľub slovenského štátu, že sa nikdy nevrátime, sa nesplnil. Otec bol Moravčan, cítil sa doma. No, opovážil sa aj pýtať sa určitého chlapa, jak to, že ty si policajt, veď ty si mal tú čiernu uniformu na sebe, veď ty si gardista vlastne. Tak jeden pekný deň bol otec pozvaný na políciu. Iste hľadali, ako ho trošku upozorniť, aby sa choval slušne. Aby nehovoril príliš veľa, aby si dával servítku pred ústami, lebo je na Slovensku. Môj otec nechcel zostať v Európe vôbec. Za žiadnu cenu. Povedal, kde je Izrael, cestujeme do Izraelu, tam patríme. V lete 1949 sme sa vydali na cestu do Izraela. Sme prišli do Haify, pamätám sa ráno. Každý so svojimi spomienkami a musím sa priznať, že aj ja som mal taký zvláštny pocit, ako keby som sa lúčil s tou minulosťou a veľmi rád som privítal tú budúcnosť, ktorá mala v sebe veľa nádeje. Tak poďte ďalej. My sme sa stretli aj v Izraeli. Pán Špigel bol v Izraeli. Vtedy som sa dostal do nemocnici. Bol podozrivý, že má tú svinskú chrypku. Podozrili ho, že on príde zo Slovenska, doniesol tu prasatá, takže on doniesol sem prasatú chrypku. A skoro mesiac ma tam držali. Uha. Hneď druhý deň som ju dostal. A neviem, akým spôsobom. Vy ste ju mal? Nemal, ja som ju dostal. Priviazali ho k posteli a ja som bol tam v okne a on chce sa dostať von stade, že tie sestry ho tam prísne brali. Áno, som vo vysokej horúčke a som o sebe nevedel. Ja mám 90 rokov, ale počítam, že možno, že sa dožijem Boh vie dokedy. ale plány svoje mám. Chodím električkou do synagógy v sobotu. Je to neprípustné. Je to proti zákonu. Ale ja si myslím, že mňa Pán Boh to omiluje. Ospravedlní ma, hej. ומלך הבשן לקראתם הוא בכל עמו למלחמה אדרעי ויאמר אדוני אל משה אל תירא אותו כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו
30.10.1956, začiatok Sinajskej vojny, som dostal vojenské číslo 400671. Nie málo z mojich priateľov som pochoval. Som ich tela zbieral na boisku, lebo v našej viere máme sa snažiť to celé telo dať do hrobu. Povedal mi môj veliteľ, si bledý, si nejako, máš bielú tvár. Potom, že som zobral pozostatky môjho priateľa z mojej roty, dal do deky, som povedal, áno, je to celkom pekne možné, že som bledý, nerobím to každý deň. Ale tá povinnosť ma hnala, aby som to spravil a som to spravil. Áno, ja som dal zajacom vodu, keď túlali sa po Sinaju dni bez vody a pýtali Maja, Maja. Boli to zajaci. Ja som mal zbraň, oni neboli už ozbrojení. Oni hľadali vodu a pili vodu z aut, alebo svoj moč. Ako človek som im pomohol. Ako vojak som ich strážil. Tak to je tá kľúčová otázka, lebo ako keby zabudli Boha, ktorý ich previedol cez more, ktorý ich viedol roky v púšti. A samozrejme, že toto vyvolalo v Bohu veľmi veľký hnev. Jošua ben Nun je ten, ktorý dovedie národ cez Jordán do zeme. Až do roku 63 došli moji rodičia s mojou sestrou. Môj otec začal svoj nový život, 60-ročný v Izraeli. Jeden deň prišiel s červenými vlasami, zafarbenými, a tá príčina bola, že mu nedali vodičiak. A on hovorí, no čo, mne nedáte vodičiak? Ja mám 1 000 000 kilometrov za sebou. Tak povedali, na čo vám, vy ste starí, už nepotrebujete hento, toto. Zafarbil si vlasy, prišiel. No, tu je. Túto prácu ja mám najradšej doma. Lepšie ako umývať taniere, alebo umývať podlahu. Toto je oveľa lepšie. Okrem toho je tu vidieť niečo aj. To je tá záhrada, ktorú som založil od prvého kameňa. Aj tento strom bol takýto, keď som ho zasadil. No a dnes je taký. Je to zvláštny pocit, že z tej školy, kde sa učil môj brat nebohý byť záhradníkom, mám tuto ten strom. Môj brat slúžil ako rezervista v doline Jordánu. Vtedy prechádzali tam teroristi cez hranice, ich prekvapili a aj jeho veliteľ, aj on padli v tomto boji. My sme vlastne vyrástli skoro bez rodičov a takže my sme boli veľmi spojení a keď on padol 3. septembra 1969, ja som to cítil.
To nie je prvýkrát, čo sa mi stalo, že ja som cítil, že sa niečo deje s mojím bratom. To bol zvláštny cit medzi dvomi bratmi, ktorí vyrástli spolu a jeden sa cítil byť zodpovedný za druhého. Šalom Alechem, pán rabín, slovenský rabín. Nepreháďaj. Však ty si na vine veď, že ja som sa stal rabínom v Košiciach, aby si to vedel. Ale ja som ja som nikdy nevidel Košice. Ja som nikdy nebol v Košiciach. Ja som nikdy nebol rabínom. O toho si sa bál, o toho titulu si sa bál. Ste sa zlákli, keď som mal... Súhlasím. Hovorím v pánku, že rabín ste sa zlákli. Ja som si nevedel predstaviť, že ja sa stanem rabínom. To mi bolo, keď si mi to povedal, musím sa priznať, že ja som bol presvedčený, že sa treba z teba strásť. Nebezpečný človek. Aby nebláznil ma takýmito ideami. Ale ty si bol veľmi, veľmi agresívny. Ja si to pamätám. A nenehal si sa odstrániť od toho, tak som pomaličky už začal rozmýšľať, možno, že ten človek má pravdu. Nakoniec si zvíťazil. Lebo ja som mal byť hlavný rabín Slovenska, ale ja som po 1 roku odišiel, opustil som. A Josi hovorí, ty si sa nestal rabínom, ale si sa staral o to, aby niekto iný tam prišiel ako rabín, aby niekto iný tam zostal sedieť. Ja som, to sú fakty. Chvála Bohu, je to teraz... Josi na začiatku, keď prišiel do Košíc, nechcel, aby ho valili rabín. Nechcel, ja nie som rabín. A keď sa prvýkrát vrátil sem a som sa s ním stretol, nie, ja nie som tam rabín, ja som duchovník, som mu povedal. Čo si, duchovník? Áno. Nie, ja som... Duchovník, áno. Trvalo 2 roky skoro, pokiaľ Josi povedal, dobre, no, keď už každý povedal, že som rabín, každý povedal, že je teraz noc, tak ja tiež poviem, že je noc. Ľudia umierali zavčasu. 50-roční. A koniec koncom jeden 90-ročný. Pán Brown bol medzi týma, ktorý ma privítal v roku 2001 na letišti v Košiciach. A dá sa povedať, že on mi odovzdal tú faklu, ktorá horela, on ju držal, aby neschasla. Pán Haber, boli sme dobrí priatelia, sme sa chystali na košický maratón, ale čo sa dá robiť? On sa nedožil a ja som nebežal. Kde je pán? Niekto mi tu chýba. V týchto 4 hroboch sú pochovaní pozostatky 120 ľudí. Našli ich po vojne, nevie sa ich mená, len sa vie, kto ich zabil. Ani som nemohol zistiť, kto sú to tí ľudia. Nič. Lenže to boli telá, ako na jatke. Veď to boli ľudia. To boli ľudia ako každý jeden človek. A len tá nenávisť spravila túto hrôzu, za ktorou boli ľudia.
Ja vidím Nemcov ako ľudia, ktorí sa priznali k tým zločinom, ktorí robili ich rodičia. Tak sa mi zdá, že oni sú jediní, ktorí toto povedali tak, jak sa patrí, a neboli jediní, ktorí vraždili. Sú národy, ktoré sa do dneška nepriznali. A myslím tým Slovákov. My sme odhalili tu jeden nadpis, keď sa robila tu rekonštrukcia tejto budovy. Nein, nie, to ste nenašli. Gemacht. Našli? Našli? Áno. Bolo tam napísané po maďarsky Itt vagyunk, nem tudom hova visznek, 21. apríl 1944. Da stand hier, wir sind hier. Ich weiß nicht, woher wir fahren. Am 21. April 1944. Nakoniec vám chcem niečo povedať, že pre mňa tú rečou, ktorá je prekladaná, nemohol som ju počuť. Lebo som bol na konci vojny 9 mesiacov v jednej pivnici a zvonku som počul tie nemecké rozkazy, kde povedali tomu dobrému človeku, ktorý nás skryl v jeho dome, že ho zastrelia, keď neprezradí, kde sú tí ľudia, a on nás neprezradí. Bol to veľmi statočný, slovenský, chudobný sedliak a jeho meno je Ján Mozolák. Som hľadal Mozoláka na Kopanice, ale povedali, že už zomrel. Tak prišiel som tam, nebolo nič. Celkom nič. Možno, že tam bolo jeden volačovek kus dreva, že je napísané, že to je Ján Mozolák. Tí, čo boli tam deti v tom bunkeri u Mozolákov, sme dali dokopy peniaze a hneď sme objednali pomník. Som spravil text. Vám a vašej dcere Ane ďakujeme za záchranu. 14 zachránených ľudí. Pôvodne som napísal, že títo ľudia boli Židia, ale ľudia nám radili, aby sme vybrali to slovo Židia. Starí rodičia, ponieważ už boli starí. A ľudia rozmýšľali, že starý človek a isté starý Žid je zbytočný. Takže ho treba zastreliť. Dali ich do rúk linkovej gardy a oni ich odviezli do Kremničky, kde ich postrieľali. Môj starý otec tuto stojí okradnutý, ponížený, starý človek a strelia mu títo hrdinovia do týla. Tu sa nejednalo o boj, tu sa jednalo o vraždu. Títo vrahovia, ktorí patrili aj Hlinkovej garde, ja im nemôžem odpustiť. To je vec, ktorú si každý človek, ktorý vraždí, musí vyrovnať s Bohom. Každé náboženstvo hlása bratstvo, hlása lásku. Jak možno potom, keď niekto to myslí vážne,
Áno, jak možno ublížiť niekomu len za to, že je iného náboženstva. Kristus sa narodil ako Žid, žil ako Žid a zomrel ako Žid. Tak jak si môže dobrý katolík dovoliť byť antisemitom? Panna Mária, ktorá je slovenskou patrónkou, bola matkou Krista. A kým bola Panna Mária? Židovka. Tak tí istí gardisti, ktorí posielali Židov na smrť, sa modlia k Pannej Márii. Nie je to troška v protiklade? Mali sme jeden seminár o spolužití medzi kresťanmi a Židmi. Stáli sme vo Vatikáne na tom známom námestí, skupina rabínov, pápež Ratzinger, on prišiel k nám a ja som tam stál na námestí. Ja, Janko Steiner, ktorý sa skováva u Jana Mozoláka v tom bunkeri, áno, a trase sa a vonku sú nemeckí vojáci, ktorí kričia a hľadajú Židov a partizánov. A z druhej strany stojí vtedy člen Hitlerjugendu. Na každý pád sme si podali ruku. Ja som povedal šalom, čo znamená mier. Nepočul som slova pápeža. To bola taká sekunda len. Ale túto sekundu sa čakalo stovky rokov. Kol העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. Samozrejme žiť z toho, čo človek dostane dôchodok, to je o ničom. Aj v Izraeli. Ten plat pomôže, posielam rodine. Je to dobrý pocit, že aj keď som už hlboko v dôchodku, ešte prispejem k udržaniu domu. Tam na konci, pozrite sa sem, čo je s tou poslednou tam. Tá vyzerá zle. Košická obec kúpila bytunok a ma poprosili, aby som sa išiel učiť rezať. No to bolo pre mňa naozaj také, by som povedal, prekvapenie, že toto si oni odo mňa chcú, aby som toto ja dokázal. Ja som povedal, že pôjdem sa učiť. Tak od začiatku, keď som začal rezať, to neišlo tak celkom jednoducho, lebo som si bol vedomý, že ja vlastne zabíjam živé zviera. A dá sa povedať, že priemerne som citlivý chlapec. Alebo som bol citlivý. Nebol som zvyknutý na takúto vec, že naraz to živé zviera, ja som ten, ktorý ho spravím z neho mäso a vlastne zastavím jeho život. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu al hashchita.
To je večera. Tak, to je ten trest, ktorý sú trestaní tí, ktorí nemajú ženy vedľa seba. Pekne papinka. Keď som prišiel do Košíc, mal som 65 rokov. Ja som už prekročil 70. Je mi jasné, že som v poslednej fáze môjho života. A chápem moju úlohu tu. Že vlastne ja vraciam dar, ktorý som dostal od Všemohúceho. Bol som zachránený. Ja sa pamätám skoro každý deň na Jana Mozoláka. Som vďačný, že Boh dal mu tie ohromné sily, ktoré on potreboval ako chudobný človek. Musel vydržať oproti prúdu, ktorý hovoril, treba zabiť všetkých Židov. Minulý rok som tam prišiel prvý raz a vošiel som do toho bunkeru s Josim. Ja som do takej paniky vošiel vnútri, že som sa cítil zavretý, že nemôžem výjsť odtiaľ a som vnútri v takej diere a taký šok som tam dostal, že som nemohol, za tým, čo som vyšiel odtiaľ, pár noci som nemohol spať, som vstal, som sa prechádzal, som nemohol to vchytiť, ako sa tam mohlo existovať. Tak dlhý čas, toľko ľudí. Aj moje deti, ktoré boli so mňou tam, nie slovami, ale atmosférou rozumeli vlastne, čo je to. Oni konec koncom rozumeli, že tie slova otca, ktorí nie všetci chcú počúvať. Ale videli stenu a videli dieru a videli rozmery a to im zostane. When I visit in Poland as a tourist, I ask my father when I return back why he didn't escape, why he didn't do a strike against the Germans. So this is the question of a man that born in Israel and served in the army. So his opinion is, where is my weapon that I can fight? This generation cannot understand the pictures that people stand and waiting to stand up to the cranes. Today, it will not happen again. Because born here, health generation and strong, and we don't give up. Niekedy sa cítim vinovatá. Neviem, prečo som prežila. Neviem, prečo mne to príde a nie druhému. Vlastne, teoreticky mala som byť už 60 rokov pod zemou.
To sú darované roky. My žijeme darované roky. נכון, הנה, מוזולקיאן, האווה, and daughter Anna. Môj otec mne 2 razy dal život. Raz, keď ma tvoril, a druhý raz, keď ma zachránil. A ja som mu velice vďačná. Vďačná, že som nevidela Auschwitz. A mňa to velice bolí, že ja som mu to nepovedala. Som není istý, že by som mal toľko, I would have so much courage to do what they have done. I don't know. In my eyes, his parents and my parents and the others were like giants. It's difficult to say if I would be able to do the same thing. I don't know. Je tu taký inštitút AMCHA sa to volá, kde ľudia, čo ostali z vojny, chodia. A ja chodím na rozhovory psychologičkou. Lebo ja som cítil, že celý život je taký, nejde do hĺbky. Neuvoľním, čo cítim, držím to všetko vnútri. Aby som mohol existovať ďalej, tak som nemohol cítiť, miešať do života, len survive. Život mi prešiel, som cítil ako vedľa mňa. A ja som len ako jeden štatist, čo sa pozerá na život z boku. Niečo sa súčasní. Moje spomienky sú veľmi ťažké. Ja keď prídem do Piešťan, ja idem po tej ulici a z každého domu volá, kto ku mne hovorí. Ja som stratila mojich dobrých priateľov. Ja som stratila moju celú veľkú rodinu. Strata majetku mňa vôbec nezaujíma. Ja mám pocit, veľký pocit k strate života. Ľudí, ktorých stratím, mne je veľmi ťažko s tým. Ja myslím, že viacej ťažko mi je žiť s ľuďmi, ktorých som nepochovala fyzicky a stratila. Ktorí nemajú hrob. Jeden z mojich známych povedal, že on prišiel vlastne do Izraelu, aby na hlavnej ulici mohol kričať z jednej strany na druhú stranu: Mojše, čakaj ma, aby sa nie celá ulica obrátila. Nech mi prepáčia v Zlatých Moravciach. Tam som bol Židákom. Tu som Josim. Medzi tými svetlami, ktoré sa tu nachádzajú v tom verejnom živote, sú aj tiene. A mne sa zdá niekedy, že tie tiene zvíťazia a je mi ťažko predstavovať život obce ešte 20-30 rokov, keď chcem byť úprimný. Myslím, že
To je vlastne posledná generácia, ktorá tuto bude žiť ako židovská obec. Títo ľudia možno, že niekedy ma kritizujú, ale keď odchádzam do Izraela, tak nieraz to počujem, nezabudnite sa vrátiť. To je znak, že oni z jednej strany on nás trošku preháňa, ale my ho tu potrebujeme. לא אמות כי אחיה ואספר מעשייה יסור ישרניה ולמוות לא נתנני. אלי אתה ועודך אלוהי ארוממך אלי אתה ועודך אלוהי ארוממך